OK, tak ďalší úspešný Muay Thai tréning za nami. Dneska je streda, 28. januára 2026. Dneska to bol taký zmiešaný tréning, robili sme tam trochu aj grapplingu, čo je zrovna nie je moja obľúbená vec, pretože keď som to robil párkrát na začiatku, čo som nebol pripravený vôbec, tak v podstate som utrpel nejaké zranenia krčnej chrbtice. Neviem, aký to bol rozsah tých zranení, lebo som nemal žiadnu diagnostiku v podstate. Iba ako som sa cítil. A cítil som sa takým spôsobom, že asi týždeň som s tým mal problém. Na začiatku tie prvé dny som nemohol ani hlavu otáčať, čo bolo celkom šialené. Keď som sa chcel pozrieť nejakým smerom, tak som musel... Strašne veľa ľudí to fajčí, neviem prečo. Keď som sa chcel pozrieť nejakým smerom, tak som musel celé telo otáčať v podstate. A teraz som teda na ceste naspäť. Po našom tréningu môžem usúdiť, že mám dobrú kondičku v podstate. Mal som energiu dokonca, až cez konec v podstate. Asi som jediný, čo tam robí za každým cvičenia, respektíve kliky. Väčšinou. Medzi rôznymi setmi. A v podstate je tam set, ľudia cvičia, trénujú v podstate dané pozície a potom je tam nejaká pauza a v podstate v tej pauzi nie každý je schopný v tej pauzi robiť tie brúšaky alebo tie kliky. A ja našťastie som schopný to robiť, takže to robievam. Ale z nejakého dôvodu, pre mňa nevysvetliteľného, väčšina ľudí to nerobí. Robia to na začiatku, potom ku koncu proste. Asi nemajú šťavu. Čiže čo sa týka akože mojej celkovej kondičky, nemám pocit, že by som ich napríklad bol schopný obehnúť tých ľudí, ale čo sa týka veci ako cvičenia, keďže ja chodím do posilovne, oni zrejme nechodia do posilovne, lebo väčšinou sú tam ľudia, čo majú viditeľné menšie svaly než ja. Čiže asi chodia len cvičiť sem na Muay Thai s tým, že ignorujú posilovne. Ja chodím do posilovne, čiže ja som schopný medzi každým tým trénovacím cyklom urobiť 30 klikov, čiže za celý ten tréning tomu robím možno nejakých 200 plus klikov a do toho nejakých 100 voľačov brúšákov a to je v podstate moja výhoda, dlhodobé videnie. A tiež na konci vlastne skončíme a všetci sa len pozbierajú, pozliepajú doslova zo zeme a idú preč. Čo sa mňa týka, tak ja tam pokračujem, proste ja si urobím ešte nejakých 100 kopancov do mechu, 150 kopancov do mechu a ešte si tam spravím nejakú jogu, akože rozcvičku, roztiahnem tie svaly, aby som do nich natlačil nejaký ten glycogen a väčšina ľudí to nerobí, sa zoberú a idú preč. Čiže v podstate čo sa tohto aspektu týka, tak by som povedal, že tomu dávam trochu viac než väčšina tých ľudí tam. Aj keď nie je to niečo, čo by sa odrážalo na kondičke. V podstate kondičku mám priemernú, ale výdrž dlhodobo začínam mať nadpriemernú. Samozrejme, nie som tam najlepší z tých ľudí, to je nemožné, lebo tam chodím proste mesiac a pol. Sú tam ľudia, čo sú tam proste 4 mesiace a tak ďalej. Napríklad jedna taká holka, teraz som sa s ňou rozprával, Tajka, vlastne ona začala trénovať, aby sa stala fighterkou. Chce proste fightovať, profesionálne, chce sa tomu venovať. Tá tam chodí proste, neviem, nejakých 5 mesiacov, koľko, alebo 7 a plánuje proste dotiahnuť až nejaké semiprofesionálne alebo profesionálne kariéry. A
je tam je to markantný rozdiel. V podstate, keď sa naučíte nejakú stratégiu, teóriu a prax a ste schopní proste to všetko aplikovať počas boja, počas nejakého zápasu, tak človek, ktorý nemá tie skúsenosti, tak jednoducho prehrá. Vy ste jednoducho rýchlejší, ste v miestach, ste v nechránených miestach vašeho oponenta, keď ten oponent to proste nie, že nečaká, ale není ani schopný to nejak proste zainkorporovať do jeho mentálneho nejakého konceptu. Čiže vy ani nepohnete nohou a ten človek v podstate už vám zablokuje, takýto Gillinov, ja som tu, že ide po strede cesty a za ním proste nemôže prejsť auto, ale tak thajci netrúbia, takže ho nechajú si vykračovať ako nejakého princa s taštičkou a ostatní musia na neho čakať. Ale to je to, čo sa zrovna dialo. A takže prispatí Európania. Takže proste, keď to nemáte natrenované, nemáte tú teóriu a tie cviky vám chýbajú. Cvičenie tam proste potrebujete repetitívne urobiť nejaké tie pohyby niekoľko stoviek, tisícov razy, aby ste proste to mali, jak hovoril Bruce Lee, when you wanna move, you're moving. When you wanna hit something, it's there. A v podstate to je presne o čom to je. Čiže tá holka napríklad je menšia než ja, možno váži polovicu z toho, čo ja, možno aj menej, ale chodí tam proste 2-3 krát dlhšie než ja a má to viacej natrénované, viacej nacvičené, pozná tie teórie viacej aj tie praxe, čiže ja by som sa osobne bál s ňou zápasiť, lebo si myslím, že by ma dala proste. Tam sú jednoducho rany, ktoré je jedno, že či to je z menšej holky, alebo či to je z obra. Samozrejme ten obor, to je potom iná metráž, keď vás trafí, takisto ako tá holka, tak je po vás, a to ani nežartujem. Ale keď vás ona trafí, tak určite proste vám to úbere na výkone. To sú jeden kopanec do slabiny s kolenom, druhá rana s lakťom do tváre proste a potom už vám tých percent veľa nevstáva a ešte 2 také údery a ste proste KO. A to by neboli ani 2 údery, oni to majú proste natrenované, aby to išlo priamo proste do záveru, čiže ona v podstate potom, ako by vás len tak trafila párkrát, tak to nasmeruje rovno kopancom alebo kolenom do hlavy a máte sleepy time. Čiže záleží tam dosť od času. Ja som pôvodne plánoval, že by som išiel napríklad na zápas, že by som sa natrénoval. Že by som trénoval 4 mesiace, dáme tomu. Potom by som si dal nejaký ľahký zápas, ale v podstate není som tam ani fyzicky, ani mentálne. Proste to, čo si to vyžaduje od človeka, je niečo, čo ja proste nemám. Musíte byť pripravení zniesť strašne veľa bolesti. To akože nežartujem, také bolesti je tam strašne veľa. A pokiaľ sa nie je dobre natrénovaný, tak tá bolesť príde bez toho, aby ste mali nejaké výhody z toho. Dobre, poviem končiť, idem si kúpiť niečo do farmácie. Ak sa máte v dobrom, ostávajte, bye bye.